kto vie, aký veľký horolezec alebo polský horolezec. Spomeniem do mladosti takú vec, kedy sme chodili viesť do Tatranskej Lomnice. Vtedy som prvýkrát spadol. Ten prvý pád, kedy som spadol v Tatrách, a ten posledný pád, kedy som spadol v Tatrách, kedy ma dávali 6 horolezci 13 hodín dolu do Popradskej nemocnice. To je ovplyvnili najviac môj život. Prvý raz, keď som spadol, a posledný raz potom, keď som spadol. A ja hovorím o tom prvom raze. Po tom prvom raze mal som kamaráta, ktorý mal bratov horolezcov. A tí, čo ste horolezci, tak viete, že tie lana horolezecké naše, vtedy ešte v Československej republike, nestali za veľa. Tie lana, ktoré sme mali naše československé, to boli také, ktoré nevydržali ani jednu trhovú skúšku. Tá medzinárodná trhová skúška UIAA 80-kilové závaže pušťali 10 metrovej výšky cez 2 mm hrot, plech a toto muselo vydržať to lano. Také tie zahranične vydržalo 7, 8 tých trhov aj viac a naše lana nehovorili sú dobre, ale nesmieš do nich spadnúť, lebo ani jednu skúšku nevydržali. Však a ešte tým, že to bolo staré lano od bratov, tak to bolo dobre, len kamarát mi hovoril, lano máme fajn, ale Maroš, nesmieš do toho spadnúť. To si myslím, takové pekné. No a teraz takým lanom sme šli a viete si predstaviť, keď naši samozrejme doma nič nevedeli, a iba som liezol však, vtedy máte srdce až krku, a všetko ide čup. A teraz mi hovorí, vieš čo, teraz pôjdeš prvý ty. Vidíš, lezem sa najprv očami, máš 4 končatiny a vždycky len jednu pustíš, vždycky alebo jednu ruku, alebo jednu nohu, vždycky 3 body musíš mať pevné. A lezem sa najprv očami a vidíš tam hore, tam to vyzerá, že to je chyt, to nie je chyt. To je len taká oblinka, to je na trene a ty tam to musíš prejsť, tam sa vyšvihnúť, tam nesmieš zastať. Maroš, keď tam zastaneš, spadneš. No presne tam som zastal. Tak si viete predstaviť, keď som išiel a teraz naraz idete a chytáte sa tou rukou a ľavá ruka nič nedá sa chytiť. On mal pravdu, že tam to bolo na trene, že ja som sa už nevyšvihol. On mi to povedal, napumpuj sa. Čo to je napumpuj sa? Napumpuj sa, musíš vyšvihnúť. No ale nemal som tú skúsenosť, nevedel som. A tak na pravú ruku som mal slabý chyt, na obidve nohy slabé stupy a s ľavou rukou som šmatral, hľadal som chyt. No, nič nebolo. Ten kamarát tak na mňa pozeral, dokiaľ spadneš. Čo, keď to spadneš, potom som dolu, čo, nežartuj. Spadneš, teraz spadneš. A on sa oprel do steny, on sa tak oprel s nohami do steny, láno pritiahnu, vieš, ako je, aká to je parádna vízia, keď sa ukáž dolu obrovská výška, slabé láno, a teraz ti odklecneš. Nemôžeš doľava, nemôžeš doprava, nemôžeš hore, nemôžeš dolu. No a tí, čo ste horolezci, viete, čo nasleduje. Ruka sa ti začína pomaličky otvárať. To pomaličky sa ti otvára, to nevydržíš dlho, keď máš slabý chyt. Tak ti otvára ruku, môžeš robiť, čo chceš. A nohy ti začnú šiť. Horolezci to poznajú, tak ti začnú skákať. A jak tu začnú šiť nohy, to znamená aj otázka času, kedy čo, poletíš dolu. To som tedy nevedel, teraz to už viem. No a samozrejme, toto sa začalo zrobiť s mojou rukou, mi začalo krč chytať do pravej ruky, nohy mi začali šiť. No už som napozeral dolu, spocený, mokrý, hore, dolu, na kamaráta. No, iba plecami, nič. On sa naširoko oprel do steny a čakal, kedy kvecem. No, to bol hrozný pocit. Iba už bol vykrik, iba preletel som, puf, kolo neho. Chytil ma, keď ma spustil dolu, sedačku, láno, všetko som šmáril po zem. Nikdy viac tu neprídem. Nikdy viac, to je týždeň. O týždeň som už bol tam sám. Tak, no a to je to taký výraz v horolezectve, sa nazýva, aký nepekný výraz, a horolezci to používajú, zapraskané. Zapraskal sa. Nemôže hore, doľava, doprava, nemôže nikde. Neskôr som bol študentom v Nitre a tam sme mali internát blízko pri biskupskom úrade, pri hrade. Tam sme chodili keď som mal trošku čas, už aj som išiel viesť na skaly. Ze skúšovne, tam nad jaskyňou som presne vedel, tu na ten prst,
tento prostredník, tam bola taká dierka, hore to som vložil, 2 prstami som sa chytil, presne na spamäť bez lana. Biskupovi sme vedeli brať do okna, sme sa tak smiali, že pravdu sme mu mohli zo šnúry pozbierať. Mohli sme kľudne, pán biskup, pastor bol, hej, vtedy, my sme mu vyšli až hore, po tých skalách zo spodu, a aj obraz by som mu svesil. Hoci čo, proste sme ako študenti vyšli hore. No a ja keď som chodieval ministrovať ku Františkanom a potom ešte aj hore som chodil na hrad, ale biskupovi ministrovať, nikdy som nešiel dookola po svátke, ale vždy som išiel tak, sú také romantický typ, cez prírodu, cez tie skaly. Aj v nedeľu. A tedy boli také módy, tie topánky biele, kremové alebo biele topánky, to taká bola móda. Mal som baloňakové, tie nohavice, také bledomodré tričko. No a samozrejme, že som išiel si na skále, ja som trošku sa ich dotknul, nalepil sa trošku a tak na ušle, že som mal čas. No a idem kolo tej jaskyne a naraz vidím jednu vec. To boli domováci z detského domova. Deti, to som ja nevedel. To až neskôr som sa dosvedel. A samozrejme, chlapec liezol tam a bez lana. Hneď som ho tam pozrel na tú jaskynku. Si myslím, nedobre. Keď sa dievčatá pozerajú, to je nedobre. Tí chlapci pôjdu aj to pôjdu a to nedobre skončí. Chlapci sa vyťahujú pred dievčatmi, že tak jasné, že to pôjdu. No a samozrejme som už pozeral, tam na ňu som to na spamäť vedel tie chyty a naraz ten chlapec zastal. No a to je znova ten výraz. Zapraskal sa. Zapraskal sa. Nebol doľava, doprava, hore, dolu. A ja som vedel, to bude zle. Si myslím, Bože môj, čo som ešte stane. No už som pozeral, musím ísť tam. Som prežehnal, hovorím, chlapče, nedívaj sa tomu, všetci stichli, ako pozbudzovali, naraz všetci stichli a ten chlapec, už som mu videl, že mu šijú nohy. To znamená, už takto klepal. Ja hovorím, ty chlapče, nepozeraj dolu, idem ku tebe. Nedívaj sa dolu, vydrž, idem ku tebe. No, asi v bielých nohavicách, v bielých topánkach, v ledovodnom tričku po tých skalách. Lezol som ku nemu, modlil som sa k Matke Božej a už jak som bol pár metrov od neho, čakal som, že spadne a stalo sa aj tak. Spadol a ja som mal ruky vytrenované, tak som sa iba otlačil od steny, otlačil som sa tak, chlapca som stiahol medzi hruď a stenu a pritisol som ho s hrudou k tomu. Keď sa ma chytil za krk, som myslel, že ma zadusí. Tak sa klepal, tak sa klepal. Chlapče, nezadus ma, dobre, už je dobre, ukludni sa, kľud. Tak fúčal, kľud. Všetci ja nedýchali, všetko to tam sedelo a čakali, zlezeme dolu. Tu máš chyt na ľavú ruku, pomaličky, tam máš stupni si na nohu, najprv na nohu, pomaličky, ideme dolu, pomaly, a došli sme dolu. A ešte do tretice, nebojte sa, poskladáme z toho dačo duchovne, nebojte sa. A kúpil nám takto zájazd. Kúpili, neviem dodnes, kto to bol, prišiel niekto ku nám, ale povedali, že moje dievčatá, to svetené povedali, farár, kúpili ti zájazd. Povedal, že nestaraj sa, ideš na zájazd, oddychnúci. Kto mi kúpil zájazd? Jeden dobrodinec, ktorý nechce byť menovaný, vedel, že ty budeš odmietať, tak povedali nám, vyberte ešte jedného farára, aby farár nešiel sám, zoberte mu ešte jedného farára a pošlite ho jednoducho na zájazd. No a teraz si viete predstaviť, iba dievčatá išli odmiesť na zájazd ešte s jedným farárom a my sme nevedeli, kde cestujeme. Viete, tu je detská z osobitej školy, keby nás vybrali von. A teraz my sme boli v Poprade, poschodový autobus. A teraz ten môj kolega farár, kamarádom, nie je ešte ani šofer, čiže on tu nevedel, kde ideme. Ja som aspoň podľa toho, že tu asi ktorým smerom. Zobral som si jeden nemecký slovník do tašky, do časa zbytočné, anglický zbytočné, francúzsky zbytočné. Som si to, kde to my cestujeme? A to sme šli do Španielska, ale to som nevedel vtedy. Že nám kúpili zájazd do Španielska. No a teraz, viete, ak my sme postupne až to odhalovali, kde to ideme, ale viete, keď sme nastúpili do autobusu, opýtajte sa, prosím vás, neviete, kde cestujeme. Nie sme v poriadku, tak sme len tak postupne kúkali, že kde. A teraz ten kamarát vôbec nevedel, kde to ideme. A ja
Hovorí, kde to ideme, ja si ešte z neho uťahol, no nevidíš do Polska. Polsko? Však hovorí, no prečítaj to, ak som išiel cez Maďarsko, a nevedel, jazyk si skoro to robil. No tu sa nedá prečítať, tak vidíš, to není Polsko. No a potom sme išli a samozrejme došli sme do Španielska. Čo mi môj spovedník povedal, chod Maroš, vieš čo, kúpili ti to nejakí dobrí ľudia, nechcú byť poznámi, chod. Vieš čo ti len tak ukladám, oddychni si dobre. Dobre sa vyspí, odlúši svetú omšu, zoberte si karty, zelenú záhradku, len toto hraje s tým farárov pri mori. Nič, iba si oddychni, poriadne si odfúchni. Toto mi povedal ten spovedník, starší, skúsený. No ale viete, čo bolo i nebolo? Pri mori naraz skaly. A Pán Boh takých vyvráznil, že presne tamto by sme boli. Kamene tak nad morom, si pánečku. Som kúkal na toho kamaráta, na tie skaly. Vieš čo, idem len tak puštík ťuknú, len puknem, tak, len puknem. No a samozrejme, jak som plavý chlapec, hneď som videl tie skaly a už aj som išiel do toho. A si myslím, výborne, lebo more je podobno, keď spadnem tak do mora, to je paráda. No, čo som vymastil. Išiel som a už potom bol jeden úsek, a horole si to vedia, to máš taký úsek, že ten, keď prejdeš, vieš, že už nemôžeš sa vrátiť naspäť. Už sa ti nedá vrátiť naspäť, proste vieš, že už nezojdeš. Ten úsek už bola cesta jedine možná hore. Na samozrejme taký úsek bol, ja som už bol dosť vysoko, si myslím, že more je podobno. No, ale už som... A teraz ten kamarát, ten farár, ty blázon, kde to ideš? Lenže on už nevedel, že ja už sa nemôžem vrátiť. No a on vybehol horu, lebo tam išla asfaltka ponad to zabratovec sa tak pozrel a zase sa skryl. Zase sa pozrel, ty blázon jeden, pojem to biskupovi. A zase sa skryl, zase pozrel. No a sa stalo to, čo som už aj v tých dvoch prípadoch, tak aj ten tretí prípad, zaprackal som sa. Nemôžeš doľava, doprava, hore ani dolu. Dolu som nemohol, preto som vedel, že ten úsek neprejde, že je nebezpečný vysoko. Hore som nemohol, bol strašne obťažný, doprava som nemohol, doľava. Obrial ma pot, začal som sa modliť, Matka Bože, daj ma zajak dolu, ja už nepôjdem viac. Nejako ma daj dolu. No a ja som tak krútil, naraz som spadal, keby som prešiel tráver tu na po tej špáre, no tak tam by sa to dalo, ale musel by som preskočiť vo veľkej výške, asi 3 metrovú škáru. Myslím, pánečku. A ten len vykukoval, hovoril, čo teraz? Ticho, modli sa. Ale vykukoval a hovoril, s kým som to šiel, na čo som tu šiel, ja už tak iba sa zase nedýchal, pozeral. No a teraz tá škára, ja som prešiel po tej škáre, už keď videl, že sa žehnám, vedel, že nedobre je, no čo budeš robiť? Modli sa, aby sa ľudia švyklo, ešte som preskočil som vám tu v tej výške a ja som sa to chytil, luplo mi koleno, ale vtedy som pochopil, už nemám 20 rokov. Tam, v Španielsku, som musel ísť na tie skaly, ešte furt som si myslel, že furt mám 20 rokov, furt 20 rokov, viete, muži si to tak stále myslí, že majú 20 rokov, a vidíte tam, to v Španielsku, ale chcem povedať, to zapraskanie. No a potom som bol u našich rodičov a moja mamka trošku už tak po plete veci, že staršia, si nepamätá niektoré veci, bola učiteľka veľmi múdra, ale teraz už tak, ako tej starecké, už tak vtedy sa pýta, a to je kto? A to je pán farár, to je môj syn. A vy ste kto? A kto ste vy? A stokrát sa opýta, kto? A vy ste kto? A to je pán farár. A to mamka. No a teraz som bol u nej, aj u otca, a naraz v televízii dávali Anda, Cordillera, chlapika, ani som nedýchal, mama mi hrozno sa od zeme pchala, jedz. No počkaj, mami, počkaj. Chlapík, ktorý sa zapraskal. V televízore, tak si viete predstaviť, ak mi oči šli vyskočiť. Počkaj, mami, počkaj. A čo je? Počkajte. Jak otec prepínal tie programy, a na doktorom programe, ukazovali to, chlapčisko pošiel do Cordillera a poviem tak, už neviem to slovo, zapraskal sa. Nemôže doľava, doprava, hore, dolu, nič, dehydrovaný, úplne dehydrovaný, nevládal už ani sa hýbať a predstavte si, čo sa stalo. Mal ešus, to je to, tá nadové horolezecké. A tým narazia ukázali dve helikoptery, jedna
a dve helikoptery, jedna kamerovala druhú. Išli dve helikoptery vedľa seba a naraz on vám s tým ešusom začal blikať od celka na tú helikopteru. Blik, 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 tak to blikal. A tie helikoptery kolo neho tam išli. A ja som ani nedýchal, som len pozeral, čo to bude teraz. Hovorím, mami, počkaj, mama, povedz mi nezaujímavé, mami, počkaj, otec, chvíľku, počkaj. No a teraz čo sa dialo? Tá jedna helikoptera tam prišla a teraz ten chlapec dvíhal ruky, ukazoval, že čo je. Naraz tie helikoptery začali spúšťať lánu. Spúšťali lánu dolu, a tu na helikoptera stávala a to dolu spúšťali lánu, Ja som ani nedýchal, som pozeral, čo ten chlapec bude robiť. A ten druhý z helikoptera ho točil všetko, tú celú tú akciu. No a ten cvaknul, ukazovali mu cez okno, čo mal robiť, ten sa zacvaknul do karabínky, do sedačky, dvihol ruky hore, zacvakol sa, keď teraz ho šampne, pánečko však roztrhne, alebo vytrhne, alebo čo sa stane? Stihne to, jak to teraz? A on vyťahol taký nožík a odrezal staré lano, odrezala, helikoptera vám ho dvihla hore a nakoniec ho zachránili, dávali mu veľa tekutí, celý sa klepal, a sa tak trasol. Zachránili ho. Ale 3 veci musel urobiť. Ktoré 3? Prvé, signál, bešus. Druhé, dvihnul ruky hore, zakvačil sa na lano. A tretie, odrezal sa od starého vesenia. 3 prostriedky využil, 3 veci a zachránil sa. Presne 3 prostriedky nám dáva v dobe postu cirkev. Presne 3 prostriedky. 3. Ktoré sú to? Almužna, modlitba a post. Almužna je ten ešus, ktorá blíka hore tam na nebo. Keď robíš dobré skutky, človeče, keď robíš dobré skutky, už ťa vidia. To je ona, to je on, ešte mu tam šancu, už tam Svätý Peter pošle, vyspeč, na helikopter už tam pôjdu pozrieť. Kto to, čo to tam za jedna, že taký dobrý je. Ukaj má si sa ušami, že je teraz taký dobrý, alebo dobrá. Ty čo to je? A už to tam idú pozrieť, čo to tam sa deje. To sú dobré skutky. To je almužna. Almužna. Dobrá almužna vždycky obohatí 3 bytosti. Dobrá almužna je na užitok Bohu, blížnemu aj tebe. Boha budú oslavovať, keď ty robíš dobrú almužnu, že sa nechvásteš tým, ale robíš to na čo za chválu Božiu. Budú oslavovať Boha. Bože môj, jak dobre, že ona žije. Bože, jak dobre, že on žije, že mi pomohol. Bože, ďakujem ti, že takí ľudia sú. Oslavený je Boh. Potom ten blížny je obohatený, lebo dostal prostriedky. No a potom ty máš odmenu pre večný život. 3 bytosti sú pri dobrej almužne obohatené. Boh, blížny a ty sám. To je dobrá almužna. To je blikanie hore ešusom na ňu. Hore, blik, už ťa majú. Už ťa majú, neboj sa, už si neunikol, Bože, pošlem tam helikopteru. Pošlem tam takého, počkaj. Druhá je modlitba. Modlitba, keby on nedvíhal ruky hore, to je to lano, ktoré ťa zväzuje s Bohom. To je to, keby sa on nepriviazal, keby sa necvakol modlitbou, keby nedvihol ruky hore, keby sa konec, nedajú ho dolu stavať z tej strminy. Ten chlapec by tam zomrel. Modlitba, dobrá modlitba, dobré modlitbe nehovoríš, že si dobrý, to je pýcha. Ani, že budeš dobrý, to je hlúposť. Nebol som dobrý, Pane. A nemôžem ti povedať, že budem dobrý. Minulosť už bola, budúcnosť bude. Chcem ťa poprosiť, Ježišu, prídeš tej svetovši, Ježišu, ja už nechcem byť zlý. To je ono. To som chcel od teba počuť. To je krásna modlitba. To je plná pokory. Pozdvihnutie mysle k Bohu. Lásky plné a pokorné. To je modlitba. Modlitba do komórky. Čo je to do komórky? Keď nás je 10 doma, jak sa môže modliť v komórke? Ja ti poviem, jak sa modliť v komórke. Môže byť aj 1000. Nás je 250 na mojej fare. A môže byť do komórky. Áno. Čo je to modlitba do komórky? Modlitba do komórky je pozri. Pri tejto modlitbe Ježišu, pri tejto modlitbe, teraz, ktorú sa ide modliť, pri tejto modlitbe Ježišu sa chcem zapáčiť iba tebe. To je ono. To je modlitba do komórky. Tá je mimoriadne milá.
Kašlem na to, či ma takto vidí, nevidí. Ja sa chcem zapáčiť iba tebe. To je nádherná modlitba. A modlitbe nehovorí, že budem dobrý, alebo som bol dobrý. Ale len ťa prosím, Pane, ja už nechcem byť zlý. Je to plná pokory a lásky a dôvery. To je modlitba. Modlitba plná dôvery. Vieš, čo to je? My sa modlíme, bol som roztržitý v modlitbe. Bola som roztržitá. Ale to nie je jediný prvok pri modlitbe. Tam je aj nábožnosť pri modlitbe. Oni sa zdráva s Máriou milostivou. Počúvaj, zavri tam okno, Svätá Mária. Nebuchni s tými dverami, zdráva s Máriou. Prosím, a z toho sa ty nespovedáš, že ty si bol málo nábožný. Láhneš si, ako idem sa pomodliť, ruženec, najprv sa navečeráš a si láhneš, idem sa pomodliť. No to by som chcel si pozrieť, ten tvoj ruženec. To bude ruženec aj so zjaveniami. Jednoducho ty už aj telom predsáš, ak sa môžeš. Keď si trápne, trošku sa to musím aj ty. Z toho sa ty nespovedáš nábožnosť. Čo môžeš veľmi ovplyvniť? A najviac sa tam prehrešujeme, a najviac zjavenieme Ježiša. Pri modlitbách z toho sa nespovedáme. To je dôvera. Jaká dôvera? Však ja dôverujem. Áno? Pozri, ja ťa to naučím, jak dôverať Bohu. Ježišu, modlím sa na ten úmysel, ale nie moja voľa, tvoja nech sa stane. Toto je nádherné. Toto je plné pokory a dôvery. Vidíš to? Modlím sa, aby som si našiel prácu, Pane. A možno Boh nechce ešte, aby si tú prácu našiel, lebo aby si mal priestor a čas na svojich domácich, čo si predtým nemal. A tak ďalej. Nevieme všetky tie veci. Ale modlím sa, ale nie tak, jak ja chcem, ale jak ty chceš, nech sa stane. No a potom plné dôvery, pozri sa sem. Prišiel do dediny Cirkušan a zaliazal povraz. Aj u nás to bolo ešte, keď má robiť maličké mestečko, asi pamätám, jak Chlapec, presne to tak bolo. Uviazali o strom a radnicu po väžu uviazali lanou a tam potom ten povrazolezec išiel po lane. S takou tyčkou prešiel, tými deti sme otvorené, sme pozerali, je to možné. S takou tyčkou išiel hore, no a v tej dedine to takisto urobil, prešiel tam, nazad, pýtal sa najprv, prejdem? A všetci, prejde, prešiel. Aj naspäť. A teraz zobral fúrik, postavil sa na lano a povedal, prejdeš. Taký, čo najviac reval. Ty kričíš a prejdeš. Poď si sa mu do fúrika. Pánečky. Však veríš, ne? Poď si sa mu do fúrika, sadaj. A to zostal zaskočený. Jak ty dôveruješ Bohu? Jo, ja ti dôverujem, Bože, ja ti dôverujem. Sadneš do fúrika. Sadaj do fúrika. A Duch Svätý potlačí. Sadaj. Nevieš, čo bude, však? To je dôvera v Boha. Nevieš, čo bude. Dôverujem ti, Bože. No, toto je modlitba, však? Modlitba je to lano. No a post. Post je ten nož. Almuž nás viditeľne, modlitba viaže a post reže zo starého spôsobu života. Nemusíš robiť nejaké si, ja neviem, krkolodné, nejaké si cirkusové, tie postné, nejaké na klincoch spať, alebo ja neviem čo. Nemusíš. Fajčíš 20 cigariet denne, dneska 19. Komu sa s tým budeš chváliť? Nikomu. Ale ak to robíš z lásky k Ježišovi a nevieš, jak si milá Ježišovi. Nemusíš si dávať také bombastické, nejaké si veľké, daj si malé predstavzatia, ale splň ho. Pozri, už je málo teraz do Veľkej noci. Ja si vždycky dávam nejaké predstavzatie. Nevyzrážim vám ho, ale dávam si. Vždycky maličké dávam si. Keď som bol chlapec, bol jeden pán farár, už je mŕtvý, bol u nás kaplanom a on mi rozprával, bol v Podolici farárom. Keď bol v Podolici farárom, o polnoci za komunizmu, tam zvony bili. Tak bili zvony, pamätám sa v noci, kedy som už spal. A tie zvony o polnoci, jak začali byť, také silné zvony, naraz mi takto zazvonil. Zatelefonoval, telefon za komunizmu. A taký gangster, taký opilec, chcel nastrašiť farára, tak jak dvihol telefon, ešte mobile neboli. A jak bolo presne polnoc, jak to začalo odbíjať, tak
strašidelne to tak bolo bum, a on tedy mu vyhol telefónu, prosím, ten mu hovorí, zomrieš. Farár sa usmial do telefónu a hovorí, aj ty. Farba fialová. Zomrieš. Komu to hovorí ten farár? Všetkým, čo sú tu. Farba fialová. Zomrieš. Pamätaj si, farár, keď príde vo fialovom, znamená to pre teba, zomrieš. To neželá to ponožka. Raz za pol roka ti cirkev hovorí, zomrieš. Zomrieš. Aj ty, aj ty, aj ty, a ja. Ja viem, jak to chutí, bo som stal z očí v oči nebezpečenstvo smrti viackrát. V Jugoslávii cez vojnu natiahli samopal a v poslednej chvíľke 4-krát sme boli. Ostrelili na most, pri rieke Nerece, tak vyhlo do hora. A som myslel, že som hotový už. Tak som bol mokrý a v poslednej chvíľke chytil zákrok toho, čo to samopalo. Ja som už tak spravil. A ja si myslím, pre Pána, on je opitý. On je opitý, idem doľava, doprava. Chlapca som mal spoločné, čo máš 4 bežné pre Pána. Mároš, skočí mu na krk, neopováž sa, zmizni. A ty, všetci zmiznice, to tu musí dostať. Ja som tak doľava, doprava. Prečo? Bol opitý. A si myslím, jak ma trafí na stred, tak bude mŕtvy. Ale keď budem tak robiť, tak možno, že len to ladvili. A prešiel. Tak som robil. Tak. A potiahol ten záver, ja som tak som tu spravil. A v poslednej chvíľke ho chytili za krk. Vieš, aký budeš maličký, keď budeš zomierať? Taký jak ja. Taký. Keď sa z Gerlachu, keď som spadol, keď sa vytrhol 2000 metrovej výške. 2000 metrovej výške. Ešte 2 km hore, ľudia sú takí predali. A keď som trhol kameň, ja som 20 metrov šiel dolu. A chytil ma kamarát. Vieš, aký som bol maličký? Taký. Takýto maličký budeš, taká budeš maličká. A keď v Mačanskej doline sa mi otrhli brzdy, malovali sme výškové veci. Ja som veľmi rád natieral výškové veci, robili sme zadarmo a preto nás farári chceli. 20-30 kostolov sme opravili zadarmo. Vtedy som ešte nevedel, že budem farárom, však tešil som sa, že budem mať ženu, že budem mať koňa, pušku, karate, to ma zaujímalo, chcel som bývať v lese. S Ježišom som vyjednával, prvú mi dáš dceru, Bože, však. Prvú dceru, to už je jedno, ale daj mi prvú dceru. Keď žena bude chcieť 5 detí a 10, to je 15, ale prvú dceru, prosím. Ja som vyjednával, tak Ježišom. Samozrejme, bol som aj vtedy zamilovaný, ale nikomu to nepovedzte. Nevedel som, že budem farárom. Tak vždycky hore ja som maloval krížiky celkom na veži, to bolo moja parketa, to som nikoho nedovolil, ja som išiel hore na krížik, na tej guli som alebo sedel, alebo stál. Batizovce, to vyzerá, že to je malá gulička, to je taká gula. Taká, na tej som sedel, potom sa postavil, maloval som krížik, Batizovce je takáto strecha, taká kúplo. Skoro som spadol aj s krížikom, to dneska je zohnutý krížik. Ja som spadol takto, lebo som chlapca, ktorý mal 4 bežné prepady, ušiel z polepšovne, ja som ho spadal. Skoro som sa kričal, no, ale aj s krížikom, no sme ho narovnávali krížik, ale sme ho nenarovnávali. To dneska je krivý krížik, ja som ho zohnul. Tak, prosím, hore som vždycky maloval, ale nikomu to nepovedzte. Hore som namaloval vždycky meno toho dievčata, čo som mal rád. Vždycky som ho namaloval. Prečo tam? Vyššie sa nedalo ísť. Bože, kde mám ísť vyššie? Najvyššie v dedine je kostol. Tam namaloval, Bože, tam si to prečítaj, koho milujem, koho mám rád. Tam si to prečítaj. A teraz, keď jazdím na lauce plotný kostol, si pre Pána Jana, ja viem, čo tam je napísané. Ja dobre, že sa tam biskup nevyškrabuje. Neradal som však, že to tak bude. No a vidíte, a bolo to tak, a bolo to krásne. Môžem povedať, veľmi krásne. A na mladosť nikdy som nemal peniazy, lebo sme malovali a tam som dával peniaze vždy do toho Versailles a ten farár si kúpil aj farbu. A mama sa ma pýtala, chlapče, čo ty máš? My keď s otcom zomreme, ty nemáš nič. Čo ty máš, chlapče? Ja som vždy ukazoval ruky. Smeješ sa, ale my s otcom zomreme a ty zostaneš na ulici. Poviem, Pán Boh sa postará.
Však vidíte, mal som tú predstavu, alebo mal som to ináč zabeštolované. Ináč, celkom ináč. A Pán Boh ma takto otočil na druhú stranu. Ja som išiel tak, tým smerom, a Boh ma otočil týmto smerom. Nevedel som, že budem farárom. Keby som vedel mnohé veci, by som nerobil. A iné by som robil. No vidíš, ale ja som nevedel, že budem farárom. Ja som nevedel. Nevedel som, že budem farárom. No a samozrejme chystal som sa celý čas do manželstva. No a Pán ma otočil do kňazstva. Keby som si mal vybrať, znova si vyberiem kňazstvo. Je ťažké byť bez ženy? Áno. Je veľmi ťažké žiť bez ženy. A moji kamaráti hovorí, Maroš, ty si neidealizuješ ženy. Čo? Ty si idealizuješ ženy. Ty myslíš, že to je také ťažké bez ženy? Ťažké so ženou, tak mi spolužiaci a toto. Čo? Ja ti požičam na týždeň ženu, však ty zmeníš na to. Tak neviem, jak to je, alebo nie je. Ale takto to bolo v mojom živote a pozrite, chcel som povedať, farba fialová, zomreš, je isté. Je isté. Ja ti už poviem, jak to chutí. Ja som to toľkokrát zažil. Taký budeš maličký. Taká malička. To ste videli mladý limit vertikál limit, to je horozecký film. Ja som bol asi 5 razy v kine. Chlapci išli so mnou do kina a povedali, nie na film, na farára kúkajte, a nedýcham. Tiež tam boli traja a tiež vytrhol ten jeden. A to jedného, keď sa chceli dvaja zachrániť, odrezali to posledného. On sa zabil a dvaja sa zachránili. Pán Boh si to takto robí, tak si to Pán Boh riadi. Nemusíme všetkému rozumieť, nemusíme všetko vedieť, ale Pán Boh ti dáva čas. Raz to bude posledný tvoj post. O rok nám to bude chýbať. Uvidíš, že neklamá. Starý musí a mladý môže zomrieť. Ty ešte nevieš, jak to chutí, ja ti to poviem. Budeš mať úžasný strach. Takýto maličký budeš. Tie veci, na ktorých si teraz zakladáš, to sú nula. Tvoj účes, prosím ťa, ani sa nenapadne. Tvoje konto v banky, prosím ťa. Kamaráti, svaly, postava, všetko si založ za Boha. To je nič. Keď som letel dolu, si myslím, Bože, toto je smrť. Končím, teraz končím, takto vyzerá smrť. A ešte keď som preletel okolo toho chlapca, dievčaťa, ja som videl, jak on je zakryl oči a si myslím, takto to je smrť. A hovorím, Bože, aspoň ich zachráň. Toto si pamätám. To som sa modlil, keby sa aspoň oni dvaja zachránili, Bože, prosím. Potom seklo, o scénu, nohu som na dnes momentu, tak kamene kolo mňa, išli príľubu, svoju príľubu, som bol taký frajer, mal takú pomarančovú príľubu a som dal tomu dievčatu, tu máš príľubu, a ty Maroš, prosím ťa. Kamene tak mi kolo hlavy, tak. Takto v Tatrách, keď idú kamene dolu, taký je zvuk. Keď kamzik pustí kamen, tak presne počuť. Iba toto, čo to bolo? Kamen. Kamen, len sa netrafil. Kamen. Tak. Farba fialová, zomreš, treba sa ti pripraviť. Máš 3 prostriedky, 3, ktoré ti Boh dá. Ktoré sú to almužna, modlitba a pôst. Almužna zviditeľňuje, pôst, modlitba viaže a pôst preže do starého spôsobu života. Postí sa tak, jak vieš sa postiť. Nemusí to byť nejaké si trpolové hovorí, nejaké extrémne veci. Posti sa, čo je to post? Hociaký seba zapor. Ja viem, že nedostane vonku od ženská veľko, keď povie, že ženy, že sú jazyčné. To 8. Boží príkaz, tam sú slabšie ženy. Muži sú slabší asi 6. Boží príkaz v oblasti čistoty. V všeobecnosti to platí. Sú aj výnimky, áno. A nemôžeme ženám odstrihnúť jazyk, vyjadný to bol. Ale cez poslednú dobu môžeme strihnúť centimetr, ne? Milimetr. Dobre? Trošku aspoň dačo. A vlastne, keď oklebete, tak ho hneď pošlem zdravá z Maria za tým. Odpust, Matka Božia. Zas mi ušiel ten jazyk. Odpust, prosím. Každý ten seba zápor je pôst. Nerob pôst tak, že by ti druhý zatleskali. Založte za klobúk taký pôst. Mali sme takého jedného dôslovca, našťastie odišiel preto do kňazstva. Sme boli po revolúcii, 360 dôslovcov a ten prišiel tam a sadol a cez obed otočil tanier tak.
Nie. Ty chválečko, ty mladší, ty nie, vôbec vieš? Nie. Vôbec ani obed, ani večeru, ani raňajky. To všetci tak súdivo pozerali. Pán Boh mne zatleskal. Staričký kňaz, ktorý bol tam spirituál, hovorí Maroš, tak sa nepostí nikdy. Pozri, je tam rožok a je tam aj chlieb. Máš chuť na rožok, daj si chlieb. Máš chuť na chlieb, daj si rožok. To nezbáda, že sa postíš. Mám rád buchty s makom. Idem na návštevu a deti, ale ten farár je pažrádu, 10 buchec jedol. A oni nevedia, že ja som sa postil pri šašovicovej polievke, ktorú mám tiež rád, a nedal som si 3 vanešky len dve. Vidíš? Vidíš to? A nikto nezbadal. Nikto nezbadal, že sa postil. A to nemusí byť len jedno. Ak to robíš z lásky k Pánu Bohu, seba zapor. Kamaráde, máš v ruke nožík a režeš sa zo starého spôsobu života. Čo je vynikajúce. Vynikajúce. Využij tú postnú dobu. Nepredpastov. Farba fialová. Zomreš. Pamätaj si to. Boh s tým ráta. A pozri, odídeš do hociakej takej spoločnosti, kde je taký vyšší bonton, tam môžeš rozprávať dvojzmyselné. To budeš úspešný. Andrej, jak rozpráva. Ja si čudujem, že jak sa mu rehocu. Ja sa čudujem. Dobre, má vtipné veci, ale keď za cenu toho, že uráža Boha, takto som zlobil CDčko. Aj pásku, hociakú, blbú, môžu tí ľudovi rozprávať, či rozprávajú. Takto ju zlobil. A vyhodím pred Bohom. Keď dvojzmyselné, keď ty urážaš Boha, si založ za klobúk taký humor. A koľko sa rehocu, čo už ti jak povedal, a čím nemravnejší, tak ty by úspešnejší. To môžeš rozprávať nemravne, to si úspešný. A keď rozprávaš politicky, ty to je odvážny. Ty, ale ja mu povedal, počuť si, jak mu povedala, ty tak tento mu povedal, ty to je odvážny. To môžeš. Ale keď začneš rozprávať o smrti, u celebrit, konec, to je proti bontonu. Toto nerozpráva. A my kľudne môžeme rozprávať kresťania, ale rozprávame. Farba fialová, zomreš, kamaráde. Zomreš. Farba fialová, zomreš. Advent 4 týždne a postná doba 6 týždňov. Farár chodí vo fialovom, aby si to pripomenul furt za pol roka. Zomreš, človeče, zomreš, nebudeš jak Lenin večne živý, kamaráde. Zomreš. A teraz, keď povieš, farár, ja viem, ale čo s tým, však ja mám tak komplikovaný vzťah, ja s tou babou, ja s tým mužom, jak to. No to je ten zapraskaný stav. Vidíš to? To je, a Boh ťa tam nenechá. Pozri, dal ti prostriedky a von z toho zapraskaného stavu. Von, nevieš si dať rady. Almužna zviditeľňuje. Modlitba pevne spája a post reže do starého spôsobu života. Využij tieto prostriedky. Využij. Neviem, či budeme ešte po svätej omši, keď tu budeme, tak ešte môžem viac rozviesť tie prostriedky, ale prosím, toto ti cirkev dáva. Farba fialová, zomreš. Raz to bude tvoj posledný post. Pre niektorého z nás to je posledný post. To je posledný post. Starý musí a mladý môže. Boli sme sa kúpať v Ružbáchach. Piatáci. Spolužiačka tam zostala. Sa utopila v piatáčkach. Ministrovali sme spolu pri jednom oltári s kamarátom. Jednak som bol na ďalší deň ho rozpúčil autobus. Je mŕtvy. Na vysokej škole sme figlovali s kamarátom v jednej izbe a na druhý deň zo stromu som ho stiahol mŕtvého dolu. Ty myslíš, že ty čo? Že čo? Budeš tu tak ako večne živý, alebo jak to je? Farba fialová, zomreš. Kto ako žije, tak aj zomiera. Tak aj zomiera. Keď si v ťažkom stave, podobný tomu horolestovi, zapraskanému, tak, že si nevieš sa pohnúť, Boh ti dáva tie prostriedky. Almužna, modlitba a pôst. Amen.